Máme tu ďalšiu pomôcku zo série hmatových zubov a toto je taký model, ktorý nám veľmi dobre slúži pri deťoch, kde vieme vysvetliť, že keď je niečo drsné, zopakujeme si, že je to špinavé a keď je niečo hladké, že je to čisté. A potrebujeme si hlavne kontrolovať jazykom, dotykom oblasť tesne medzi sklovinou a ďasnom, aby sa deti fokusovali, že netreba nám olizovať hladké plochy, ktoré sa väčšinou dokážu čistiť samé. Takže zase si vysvetlíme drsný, špinavý, hladký, že je čistý a môžeme tu deti upozorniť na to, že čistíme aj medzizubný priestor. Nielen plochy, nielen sulkus, ale aj medzizubný priestor. Medzizubný priestor môžeme čistiť dvomi spôsobmi. Buď použijeme zubnú niť. Častokrát ľudia, ktorí používajú zubnú niť, ju len takto jednoducho zavedú, vytiahnú von a vlastne nedochádza ku žiadnemu čistiacemu efektu. Odporúča sa, keď už sa používa dentálna niť, aby sme urobili takú slúčku okolo zuba, jemne vošli a kopírovali celý ten povrch dentálnej nite po tom zube. No a to isté vlastne spravíme len opačne a vyčistíme si druhý zub. Efektivita dentálnej nite ale vlastne deti pochopia, že nie je dostatočná. A preto deťom vysvetlíme potrebu používania medzizubných kefiek. Medzizubné kefky poznáme vo viacerých veľkostiach. Dieťa prirodzene si zvolí na vyčistenie medzizubného priestoru najmenšiu veľkosť. Ak zavedieme medzizubnú kefku v oblasti, tu ako je papila, v tom medzizubnom veľkom priestore, tak dieťa vlastne pochopí, že je to príliš malá a krátka štetina na daný medzizubný priestor. Tak zvolíme väčšie vlásky, dlhšie, hoci drôt ostáva stále rovnaký. Chytíme si model zubov, zavádzame medzizubnú kefku, už dieťa počuje, že sa nádherne čistí ten povrch, ale ešte nám nedosiahnu tie štitinky dostatočne do toho žliabku, do súlku. Preto navrhujeme ešte tretiu veľkosť. Väčšinou deti už s tým nesúhlasia, že sa to nevojde a s prekvapením zistia, že fíha, vojde to tam jednoducho a dokonca nám to aj spĺňa podmienku efektivity a krásne pri jednom pohybe to dokážem aj vytiahnuť, zaviesť a mám medzizubný priestor čistý.